Určite najkrajší deň ženy, alebo najväčší možno úspech, keď sa vydá a žije teda šťastným životom. No pre týchto chlapcov, ktorí sedia tu pri mne, určite nejaká tá svadba možno nie je až takým úspechom, ako to, čo sa stalo, čo uspeli viac menej teraz v medzinárodnom projekte. O tom projekte samozrejme porozprávate vy. Vítajte, sú to žiaci z gymnázia Poštová, sú traja, ale vás je 6 v týme, ktoré sa volá Columba Racing, výborne. A ide o teda tým, ktorý robí čo konkrétne. Ja vás ešte predstavím. Martin Hrehor, Juraj Marcin a Peter Ridila. Vítajte. Tak vlastne celá súťaž, alebo aj naša práca, spočíva v tom, aby sme vyrobili diaľkovo ovládané autíčko, alebo model auta. Avšak súťaž nie je len nejaká technická, alebo nespočíva len v tom, aby sme to vyrobili, ale je to naozaj veľmi komplexná, veľmi taká špecifická, jedinečná súťaž. Pretože okrem toho, že máme všetko zostrojiť po technickej stránke a naozaj to musíme precízne vyrobiť, musíme urobiť k tomu alebo podať taký marketing, vytvoriť marketingový plán a vlastne celú našu prácu aj spropagovať, keďže my nemáme právo v podstate použiť naše vlastné finančné prostriedky, ale musíme si na to zohnať sponzorov a partnerov, ktorí nám financujú našu výrobu. Takže tu nie ide len o nápad alebo o šikovné ruky, ide tu aj o hlavu, ktorá nám to dokáže zrealizovať. Dobre, ako sa volá súťaž a o čo v nej viac menej ide, ktoré ste získali? Volá sa súťaž Landrover 4x4 v školách a v podstate v súťaži ide o to, že máme skonštruovať autíčko na ďalkovo ovládanie, ako už povedal Peťa, a máme na to čas niečo okolo roka a nakoniec potom to končí tým, že vlastne ideme na to najprv národné finále, potom komu sa podarí, tak aj ďalej. A tam sa vlastne hodnotí jednak celková práca toho týmu, celá tá konštrukcia autíčka, samozrejme tá propagácia a celé je to zakončené potom tým, že to autíčko ide na nejakú testovaciu jazdu. Tak počkajte, vy v úvode nemáte absolútne nič k dispozícii. Tak neviem. Máme k dispozícii iba to, čo nám v podstate poskytnú nejaké technické parametre, ktoré to autíčko musí spĺňať a my v podstate môžeme si zakúpiť taký štartovací balíček, v ktorom už máme nejaký rám a nejaký základ toho autíčka, ale my sme sa rozhodli celé to naše autíčko skonštruovať od nuly. Kto vám pomáhal pri tomto projekte, alebo išli ste v tom od začiatku úplne sami? Takže veľmi nám pomáhali naši sponzori, ktorí nám pomohla získať naša pani profesorka Molokáčová. Tak toto bolo na začiatku, potom pani profesorka Molokáčová, ktorá zohnala sponzorov. A taktiež nám pomohla naša škola, gymnázium Poštová 9. A aj taktiež nám pomohol minulý tím, ktorý nás zo začiatku viedol, čo máme spraviť lepšie, čo by sme mali naopak nerobiť. A taktiež nám pomohli zo začiatku s programom a dali nám ich skúsenosti, ktoré mali z minulého ročníka. Vás je 6 dokopy. Teraz ste tu traja, ale vás je 6. Každý má nejakú svoju funkciu, ak som správne porozumela. Vy máte aké funkcie a čo to znamená? Aká je náplň tej funkcie? Tak ja začnem tým, že ja som oficiálne tímový manažer, okrem toho ešte hlavný inžinier. A v podstate mojou úlohou bolo z hľadiska toho manažerstva nejak koordinovať celú prácu toho tímu a z hľadiska toho inžiniera, no tak navrhoval som veľkú časť elektroniky aj mechanickej časti autíčka. Pekne. Ja som grafický dizajner tímu a moja práca spočívala v tom, že som vytvoril jednotný dizajn vlastne celého nášho tímu. Veľmi výrazne som sa podielal na tvorbe našej dokumentácie, najmä po tej dizajnovej stránke a aj nášho prezentačného stánku, keďže vlastne to je veľmi, veľmi hodnotená časť celej súťaže, lebo my musíme našu prácu aj obhájiť pred porotcami. Vedieť na predať. Áno, presne, vedieť predať. A vlastne toho sa týka moja práca a samozrejme, keďže je to grafický dizajn, tak sa to veľmi, veľmi úzko týka aj toho marketingu. Aby sa to aj jednoducho páčilo. Áno, musí to vyzerať dobre, musí to vyzerať lákavo, musí to vyzerať pôsobivo. Aby si to proste, aby to bol reálny produkt, aby si to ľudia vedeli kúpiť. Aby to mi pripomína moje ranné líčenie. A vaša úloha? Takže ja som programátor a mojou úlohou bolo zabezpečiť, aby sa auto hýbalo, robilo všetky tie funkcie, ktoré má, čiže pri náklone, aby pípalo, svietili mu svetla v tme, tak samozrejme aj to samotné ovládanie toho auta a taktiež aj iné voliteľné funkcie, ktoré sme chceli pridať, napríklad parkovacie senzory,
Alebo takéto malé autíčko. My ho teraz momentálne vidíme na obrazovke, vidíme aj vás, ako ste sa radili. Ale videli sme tam aj rôzne teda komponenty. Boli tam, ani to nevyzeralo ako autíčko zo začiatku, keď sme teda sledovali tieto ilustračné obrázky. Čo to bolo na tých úvodoch, v tom úvode teda? Asi k tomu poviem viac, Maťo Hrevo, on sa naozaj do toho vyzná do tej techniky. Inžinier. Ako, Môžeme ísť od obrázku pokojne. Tak môžeme tu vidíme teraz tú cover sériu, nášho autička, respektive aj 3D model. Toto je toto, čo som sa chcela spýtať, čo je toto v tom autičku? Tak toto v autičku nie je, tu sú také dva programovateľné čipy, volá sa to Arduino. A v podstate na nich sme skúšali tú rádiovú komunikáciu. A tí ďalší traja, ktorí tu nie sú, oni majú na starosti to už manuálne spojiť, alebo čo je ich úlohou? Tak máme samozrejme náš dizajner karoserie, Karol. Uh-huh. On navrhoval celú karoseriu, taktiež potom aj dohliadal na jej výrobu. A potom okrem neho ešte v našom týme pracoval Patrik, ktorý tiež pomáhal s konštrukciou autička a tiež bol ako náš šofér na súťaži. A ešte Matej. A ten sa tiež podielal jednak na softvery, jednak na elektronika a v podstate tam, kde ešte tiež mohol. Je vás 5, vlastne 6 chlapcov, ale vašou úlohou to bolo zladiť. Došli nejaké hádky alebo nezhody a aké to bolo riešiť? Tak ani by som nepovedal, že nejaké hádky a nezhody, skôr možno, keď nejaké nezhody, tak možno v tom, čo všetko chceme do tá autička dať, ako to má fungovať, ale čo by som povedal, že bolo ťažšie, bolo skôr asi celkovo nejak koordinovať tú prácu, aby stále sa robilo proste to, čo sa má robiť a aby to všetko sedelo dokopy. Viem, že tá práca bola teda hodnotená z viacerých oblastí, aj na snímkach sme videli ľudí, ktorí tam stáli v oblekoch s papiermi v ruke. Nebolo to tak trochu stresujúce držať ten ovládač a autíčko riadiť, keď ľudia tam takto s papiermi nad vami stoja? Čo to je tiež úlohou zvládnuť toto? Tak je to taktiež úlohou a podľa mňa to nebolo až také stresujúce. Bolo to už tá zábavná časť tej súťaže, kedy sme mohli overiť naše schopnosti riadiť to auto a vysporiadať sa s prekážkami na dráhe a prejsť ich všetky, aby sme zhodili čo najmenej kúžerov. Vy ste teda venovali tejto veci svoj voľný čas, ak tomu správne rozumiem. Koľko to bolo toho voľného času? Veľa. Bolo to naozaj veľa voľného času a celé súťaži už vlastne pracujeme od septembra minulého roka, čiže to je viac ako jeden rok. Naozaj sa na tom svedomito pripravujeme. Stretnutie sme mali aspoň raz za týždeň, väčšinou v piatok, ale keď si to situácia vyžadovala, mali sme ho aj viackrát, čiže naozaj tomu venujeme svoj voľný čas, nehovoriac o čase, ktorý tomu venujeme doma. Pretože naozaj tá práca, ktorú každý z nás má rozdelenú, tak niekedy si to vyžaduje prácu, niekedy pri najlepšom do polnoci, niekedy je dlhšie a naozaj bolo toho veľa. A čo na to hovoria rodičia, že pôjdete do Abu Dhabi? Tak prvé reakcie boli také, že ako znelo to naozaj neuveriteľné, aj keď možno, že ja osobne som čakal, že bude možno že taký strach, že či ma naozaj pustia, ale našťastie toto nebol problém. Myslím si, že keď ide človek, nejdeš na dovolenku, predsa len ide človek za možno svojím vlastným šťastným, za úspechom. Čo by ste chceli byť chlapci v budúcnosti? Keby toto vyšlo, alebo keď vás to naplňa, venujete tomu voľný čas, viete si predstaviť svoj život v tejto sfére? Tak ja osobne, ja sa celkom zaujímam hlavne o tú elektroniku a uvažujem už dlho, čo s tým ďalej. Predsa len práca s mixerom je trochu iná. Samozrejme. Práca na niečom podobnom. Tak určite nám tá súťaž veľa dáva v tom, že si myslím, že každý tam robil to, čo ho baví a môžeme si vyskúšať v nejakej praxi tie naše zručnosti, prípadne zlepšiť sa v tom a tak ďalej. Áno, toto je na nezaplatenie inak. Práve tieto skúsenosti, ktoré získavate aj vďaka vašim učiteľom, vďaka príležitostiam, ktoré dostávate, vďaka vašim rodičom a otcom možno, ktorí vás nechajú, lebo viem si predstaviť, že veľa rodičov by sa tam vedelo packať do toho a nejakým spôsobom to napravať. Ďakujem vám, chlapci, veľmi pekne a prajem samozrejme veľa úspechov do súťaže, ktorá vás čaká. Určite aj veľa prípravy bude pred vami. Takže teraz zamakať poriadne a samozrejme budeme vás sledovať. Dajte nám vedieť samozrejme, ako toto padlo. Radi vás znova privítame. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. No a my sa teraz poďme pozrieť na Košičanov roka. Inak možno som práve sedela s pár Košičanmi roka, ale v týchto chvíľach sa poďte pozrieť na nominácie, ktoré sú tu na rok 2017.